Vážení televízni diváci, opäť je tu v piatok, to znamená, že opäť je tu pravidelné stretnutie s hudbou country a s ľuďmi okolo nej. Musím vám povedať, že už od rána v tomto štúdiu, rána Slovenskej televízie je buchod, lomoc, vreskot, hudba, spev, pretože strašná vec sa stala. Konečne a konečne po niekoľkých mesiacoch prijali naše pozvanie tí hostia, ktorí sa merali najviac kilometrov sem do Bratislavy, do rána Slovenskej televízie. A nie je to nikto iný ako hudobná skupina parodickej hudby Mloci z Prešova. No vy co tu robíte? Vy co tu robíte? Ahoj, ahoj Bohuš. No a samozrejme, ja už iba predstavím Bohuš, Fando, Vlado a všetci chlapci, ktorí prišli akože ináč z Prešova. No a vy co tu robíte? A ty co tu robíte? Takže ešte raz príjemné, dobré ráno, vážení televízni diváci. Ako pred chvíľou Pali Hraška spomínal, je tu dnes super atmosféra, takže nás sa tak rýchlo nezbavíte. Ináč na tomto mieste zvykne ísť videoklip. Bohužiaľ, my zatiaľ žiadny nevlastníme, takže zahráme na život. Ale pre vás, ktorý už máte kazetu alebo CDčko tú najnovšiu, viete, že tam je kontakt, kde si môžete objednať náš koncert alebo nové naše nosiče. Kto ešte nemá, môžete si napísať na telefónnom čísle 091-451-46 alebo na 0901-905-095 si môžete objednať koncert skupiny Mloci alebo naše kazety CDčka. A teraz opäť jedna pesnička z najnovšieho Mloci 3 Live. Chcem sa vás opýtať, pretože v celých všetkých väčších mestoch po Slovensku je taký nový zákon, že všetké ľudze, co chodza so psami na prechádzku, musia dávať pozor, že by si im na verejnosti Už len pso im treba. Na ktoré majú chvôli malého. Co? Psa. A na ktoré chovajú v paneláku hotového veda. To na mne kúka. Taký bez, jak ty taj vlastnú chyžu by potreboval, ne? Hež, ozdaj mojo sušedy sebe o mne myšľa, že mám vlastnú psa. Bo odkedy prízem domu nad ránom, zdretý jak doga, a žena na mne breše celú noc. Kúkaj tu. Ja dobre kúkaj. Tu kúkaj. Ja dobre čujem. Popelníky. Mne psa netreba. Nie? Bo čomu? Bo žena kúpela záhradku. Zbohatlík. A teraz ju musím poriadne obrabiať. Pando, na moje to robí sušet. Ten má lepší pluch, jak ja. On keď spore, žena spokojná celý týdeň. Moja milá na mašinke šila, kýla jej do palca uverila. Išla k doktorovi, že ju palec bolí, že jej ihla uderila do palca. A v špitalnu boli veľké šory, palec ju čoraz väčšej bolí. Išla k doktorovi, že ju palec bolí, že jej ihla uderila do palca. A pán doktor, taký dobrý človek, dal jej podri cišti prvý stolek. Išla k doktorovi, že ju palec bolí, že jej ihla uderila do palca. Jen co moja milá na ňho šedla, ktorý si jej fajta štamba vbehla. Idze od doktora do píchaná chorá, že jej ihla uderila do palca. Do palca, do palca, do palca.